Hej, Falenka zrazu začala točiť, tak ja som si povedal, že idem točiť. Sme na SignTube, tam si pozrite sa, toto sú youtuberi, ja vám tam zacúvam. Toto je veselá youtuberská nálada, víte to? Ak sa máte, hoši... Môžeš byť v dennom pogu. Pojďme natáčať. Ne, to jsou naši super ochutnávači. Dejte na všem odběr na channelu super ochutnávači Blanec. Okay. Jak to chodí na takovém denném pogu? A kto chodí? No. Normálne chodíš a kecaš. Jo, a o čem? Napríklad teraz sme vlastne stále na SignTube, akurát sa skončilo premietanie. Boli tam fakt, že celkom dosť dobré. Páčil sa mi veľmi Freakoutov, tuto Vidrel mal Minecraft, ten bol úplne na hovno a nedelám si prdel, bolo to luxusné. Pekné zábery si tam mal. Jo. A ja idem mopovať, viete. Já jdu jezdit na mopu. Ja ho budem mopovať. Jo. Idem na to. Nejde to. Mali sme autogramy a už sa to tu vyľudilo, pozrite sa, už skoro nikto nie je. Takže som vyčerpaný po autogramy a pozrite sa, čo robí Peter. Fotí sa o zrkadlo. No ale s koníkmi, pozriem. Fotí sa o zrkadlo a má super koníkov. To je Rainbow Dash a Pinkie Pie. Pinkie Pie. Damn, cool. A to je Moma, pozrite sa, Moma škrtí deti. Moma je zlá. A ďalej tu máme, hej Vada! Počkej! OK, pozrite sa. Takto získavajú followery. OK, dali sme fotku. Je tam moc veľa ľudí. Kto tu ešte? Nejfake. Teraz sa rozbehnem a strhnem mu tú masku. Si spokojný s tým? Hej, veľmi, áno, nie. OK, v pohode. Trošku tu. A počkajte, aha, to ešte blazer. Falenka, Blazer, jak sa máš? Jo, mám se skvěle. Ano? Popíš svoje pocity. Moje pocity, jo, já jsem mám prostě opravdu úžasně, nejsem vůbec unavený a tak, prostě klasika. Hej, prostě klasika, nie sme vôbec unavení a je to tu všetko super. Je to tady bomba. Pocity? Jsme unavení, ale super. Jsou tady strašně milí lidi. Jo, a plný. Lebo sme na Slovensku. Přesně, tak tady jsou fakt ale milí lidi. To jo, oproti Brně. Oproti Česku. Oproti Česku, jo no. Jo, oproti Česku. Pretože tu Matúš, on dodáva do tej domácnosti tú pravú atmosféru uvoľnenú. Poďte sa na to. Use the force, Počkej, ja tam neukážem tie balóny. Ale stala sa chyba. Niekto Petrovi vyhodil hore. Pana. Cool, ešte. Petrov kľúčik je hore. To je tvoj kľúč? To je môj kľúč od domu. Ne. Pecka. Ja som myslel, že to si niekomu ukradol. Počkej, to si na Cool. Počkaj, už ide dole. Počkaj, on ide za mnou. Pecka. Wow. To sa ti oplatí teda na Wow. A pozrite sa, čo ja mám. Takýto darček som dostal, to nie je všetko, ja neviem, ak to natočím. Dúfam, že je to vidno. Aha. Hádajte, čo to je? Cool, nie? Pecka Liza. A podri, teraz to dala, zostali tam 3. Pozrite sa na Momine skôr. To je to predposledné. First person hot na bowlingu. Damn. 1. Cool. Ideme druhý plnú. OK. Budeme takto sledovať. Dynamičná kamera. Je to 0. Skoro ako ja, kámo. A teraz to bude strike. Bude. Strike. Bude. A nás takto nechal naklínať. Mada. Čekaj, nie. No dávej. Super, dobre.
toto, vypni. Pokus bude víťazný pokus. Poď na to. Sledujte tie tanečky. Pozeraj na to. Pozerám sa na to, pozerám sa na to. Idem na to. Pecka. Idem kesať teraz, ha? Líder nášho týmu s počtom bodov 12. Wow, to je moja priateľka. To je moja priateľka. Počkaj, teraz to dám. Teraz to dá. Počkaj, zobrám ti kuželky. Pôjde, hoď to tam ako predtým. Proste kuželky tam neboli a mama si to hodila. Teraz ideš na to. Ja som to nenatočil! Šidlo malo na špagáte a na nose lepidlo. Dohrali sme bowling. Pozrite sa na akú mám veľkú kuru, to sa nezdá. Všetci zmizli, netancuj. A dal som jeden strike. Ale inak to celkovo nestalo za nič moc. Ale je to ťažké. Hej, je to ťažké. Nešlo, úprimne. Hej, mama bola prvá zozadu. A ja som bol druhý zozadu. Ja som bola tak... Dobre. No, takže... Cool. Na dané pogy? Hej. Ahoj, já jsem vadím. poprvé na daných pogách. A ak sa cítiš? Cítím se dobře. Áno, cítiš sa dobre? Pogách, daných pogách. Či by sa dneska podarilo taký dobrý vtip? Našli sme kravu Milku, chápete to? To je normálne... Pozrite. krava. Wow. To je živá, fakt živá. Fakt je živá. Ju zabili a dali tam len hlavu, ktorá ešte žije. To bola úplná blbosť, čo som povedal. Nakupujeme si. Najlepší nástroj musicery, aký existuje. Poďte sa na to. Alice in Chains? Já udělám soličku, můžu? Jo, můžeš. A dej si to. Cool duet Matúš versus Blazer. Jo. Tak pozor. Počkej, dáme něco fakt smyslného. Jak v kostele vždycky.